Aj keď je Škoda považovaná skôr za konzervatívnu značku, s faceliftom Octavie historicky vedela zaťať do živého. Jednotka, tá bola fajn. Dvojke už ľudia vyčítali, že má taký trošku ázijský výraz, no a trojku máme všetci ešte v živej pamäti, aj keď mne sa tie rozdelené svetlá v zásade páčia. A ako dopadol najnovší facelift Octavie s poradovým číslom 4? Takto. Žiadny šok sa tentoraz nekoná. Modernizácia je to veľmi decentná, či už na obyčajnej Octavii, alebo na športovej RS-e. Hlavnou hviezdou sú opäť predné svetlá. Tie dostali akýsi zub v spodnej časti, ktorý nadväzuje na masku chladiča. Výčnelok, alebo teda zub, je súčasťou denného svietenia a takisto smeroviek. To, na čo sa pozeráte, sú tie najlepšie metrixové svetlá, ktoré vraj majú až o 40% vyšší svetelný výkon. Ich črevá podľa všetkého pochádzajú priamo z nového Superbu, pretože aj v tomto prípade má metrixový modul 36 svetelných bodov alebo 36 lediek. Podobne ako nový Superb a Kodiaq, aj Oktávka dostala modré ozdoby s názvom Krystalín. Sú vyrobené z modrého, respektíve tyrkysového polykarbonátu s tým, že keď svetlá svietia, mierne žiaria aj tieto ozdoby a dotvárajú svetelný podpis auta. Svietiaci zub budú mať aj základné parabolické diódové svetlá, ale trošku sa nám zmení grafika, pretože denné svietenie pôjde takto dole a potom sa zalomí do zubu. Parabolické svetlá v zásade ani na tej súčasnej alebo predfaceliftovej Octavii nesvietia zle. Kto s nimi môže mať problém, to sú ostatní šoféri. Totiž základné svetlá majú manuálne nastaviteľný sklon. Sklon sa nastavuje cez dotykový displej, takže šoféri na to totálne zabúdajú a Octavie potom svietia do očí. Ak tu niečo chýba, tak sú to hmlovky. Octavia o ne prišla, ponovom má iba tzv. Svetlá do zlého počasia, ktoré sú súčasťou hlavných svetlometov. Na RS ma zaujalo, že podobne ako obyčajná Octavia už nemá klasické kanály privádzajúce vzduch k brzdám. Brzdy si ochladí iba vtedy, ak je to naozaj potrebné, a to tak, že roztočí ventilátor pri chladiči a brzdy si jednoducho ofúkne. Konkrétne tu vidíme výduch, kadiaľ ten vzduch k brzdám prúdi. Dôvod? Aerodynamika. Octavia má za sebou tzv. Malý facelift, a to znamená, že plechové časti karosérie zostali nedotknuté, menili sa nárazníky, menila sa svetelná technika a takisto kolesá. Obe vystavené autá sú na 19-kách s pneumatikami 225/40. Obyčajnú Octaviu môžete mať na kolesách od 16 do 19 palcov, RS má štandardne 18 a tieto 19 sa dodávajú za príplatok. Vzadu pozmenený nárazník, všimnite si tieto odrazky a koncové svetlá majú pozmenenú grafiku, aj keď nejaký zásadný rozdiel tam nevidím. RS si zachovala pôvodný zadný nárazník a pod ním dve autentické koncovky výfuku. Reálna koncovka sa nachádza vo vnútri, ale keď toto konštruktéri chcú mať napevno, tak kvôli tepelnej roztiažnosti skrátka ten výfuk musí byť vo vnútri a musí byť voľný. Najdôležitejšia zmena pod kapotou sa podľa mňa týka základnej motorizácie. Zmizol litrový trojvalec a nahradila ho podladená verzia štvorvalca 1.5 TSI Evo 2. Tá dosahuje výkon 85 kW, 115 koní a 220 Nm.
Základný motor ma pochopiteľne zaujímal, tak som sa naň pýtal a bolo mi povedané, že čo sa týka mechaniky, alebo teda hardvéru, tak ten hardvér je identický so silnejšou 150 koňovou verziou. Rovnaké je turbo, rovnaké je sanie, výfuk, uloženie motora, aj odstupňovanie oboch prevodoviek. Rozdiely sú vyslovene v softvérovom naladení. Takže môžeme veselo čipovať. Alebo že by nie? Všetky riadiace jednotky Octavie totiž dostali posilnenú ochranu proti cudziemu zásahu. Nejde o nápad Škody, ale o európsku normu. Aj základná motorizácia má všetky výdobytky najnovšej 1.5 TSI Evo 2 a rovno si ich môžeme ukázať. Celý emisný systém je teraz bližšie k motoru, aby sa po studenom štarte čo najskôr zohrial. Máme tu turbo s variabilnou geometriou rozvádzacích lopatiek. Tu síce mala aj staršia 1.5, ale iba v 130 koňovej verzii, ktorá sa tuším do Škodoviek vôbec nemontovala. Toto je aktuátor vylepšeného systému odpájania dvoch prostredných valcov ACT+. Po novom tento aktuátor nielen vypína ventily, ale aj mení časovanie na ostatných ventiloch tak, aby keď motor pracuje v dvojvalcovom režime, fungoval v klasickom Ottovom cykle a keď funguje v štvorvalcovom režime, tak pracuje v úspornom Millerovom cykle. Doplňme, že 1.5 je v kombinácii s dvojspojkovou prevodovkou vždy mild hybrid, so štartér generátorom umiestneným tradične namiesto alternátora. Perličkou je, že Škodovka mala vyvinutý aj mild hybrid, kde bol štartér generátor medzi motorom a prevodovkou. Tým motorom bola 1.2 HTP, čiže bolo to naozaj veľmi dávno. Vznikli dva prototypy. A čo sa ešte zmenilo pod kapotou? Skončila plynová verzia CNG. Skončil najsilnejší 200-koňový diesel a s ním aj kombinácia diesel štvorkolka. Pohon oboch náprav zostáva v ponuke iba pre 2 liter TSI. Ten dostal niekoľko vylepšení a výkon zvýšený na 150 kW 204 koní. Motor naďalej pracuje s Budakovým cyklom a vysokou kompresiou, takže by mal mať pomerne rozumnú spotrebu. V tabuľke síce chýba aj plug-in hybrid, ale myslím si, že ten sa čoskoro opäť objaví. Samozrejme už v novej verzii s 1.5 TSI a väčšou batériou. RSA má ponovom pod kapotou už iba benzínový 2 liter. Ten dosahuje výkon 195 kW, 265 koní, čiže je silnejší a je skombinovaný výhradne so 7-stupňovou dvojspojkovou prevodovkou a elektrohydraulicky ovládaným samosvorom VAQ. Zaujímavosťou alebo takou klasikou je toto sanie, kde máme opustené držiaky pre vstreky nepriamého vstrekovania benzínu. Všetky 2 litre TSI v koncerne majú už iba priame vstrekovanie. Zadné senzory pre bezkľúčové odomykanie mala Octavia aj pred faceliftom. Novinkou je, že ak sa k autu priblížim s kľúčom vo vrecku na 1,5 metra, auto sa odomkne, respektíve keď sa vzdialím, tak zase sa zamkne. Je to podobný princíp, aký používajú najmä francúzske značky. Tak čo? Sú tam alebo nie sú? Poďme sa pozrieť. No nie sú. Narážam na multifunkčné otočné ovládače Smart Dials, ktoré nedávno dostal nový Kodiaq a takisto aj Superb. Octavia zostáva verná ovládaniu klimatizácie cez dotykový displej. Avšak vrabce v Mladej Boleslavi si čvirikajú, že vraj toto nie je posledná modernizácia Octavie, vraj príde ešte jedna, v rámci nej sa výrazne zmení práve palubná doska a tie otočné ovládače sa tu napokon objavia. A čo je tu nové? Nuž Octavia má štandardne 10-palcový digitálny prístrojový panel, vylepšený multimediálny systém s 10 alebo ako v našom prípade 13-palcovou uhlopriečkou a podsvieteným slajdrom. Od polovice tohto roka hlasovú asistentku Lavru doplní chatbot ChatGPT. To znamená, ak dám autu nejaký základný hlasový pokyn, tak na to mi poslúži Lavra. A keď jej dám nejakú zložitejšiu otázku, napríklad, ktorá generácia Octavie bola doposiaľ na Slovensku najpredávanejšia, odpovie mi práve chatbot.
Okrem toho, nové dekoračné materiály, nové čalúnenie, toto je koňakové, vyzerá to zaujímavo. Celkovo môžete mať interiér v 9 rôznych dizajnoch. Výbavové stupne budú dokopy 4. Essence, Selection, Sportline a RS. Dobrodružný Scout končí. Čakal som, či sa tu neobjaví nový špičkový audiosystém, pretože Kanton zmizol z ponuky ešte pred faceliftom, ale nevidím tu žiadny štítok, to znamená, k žiadnej zmene zrejme nedošlo. Strih a oprava, pretože v RS sa audiosystém Kanton nachádza, čiže Kanton sa vrátil. Kombík by mal dostať aj elektricky posuvnú roletku, akú má Superb Kombi, ale vystavené auto ju nemá. Naladenie podvozka sa nezmenilo, čo sa však zmenilo je naladenie riadenia, a to klasického aj toho progresívneho. Plus Octavia má kompletne nové brzdy, ale to si rozoberieme až v rámci prvej jazdy. Spomedzi podvozkov budú naďalej v ponuke 4 možnosti. Základný, športový, zvýšený alebo adaptívny. Verzie s adaptívnymi tlmičmi majú vždy o palec väčšie brzdy. A teraz to najdôležitejšie, vylepšená Octavia sa na Slovensku objaví začiatkom júla. Ceny by však mali byť známe skôr.